Viktor, prineste nám prosím čaj. Áno, madam. Aký čaj si želáte? Čaj kvalitnej zábavy, osvieženia a nespútaného humoru. Práve takýto čaj servírujú od novembra v divadle Nová scéna v Bratislave. Skutočne? Ty čaj, miláčik, najnovšia premiéra úspešnej francúzskej komédie z divadelného zákulisia. Kolotoč bláznivých situácií, ale aj divadelné intrigy. Podáva sa piť čaj, miláčik. Ale Viktor, hovoríte len na Novej scéne? www.novascena.sk